Čaute, tu je Sandrík. Dneska znovu pri Trallovi a pri poslednom queste od Tralla, teda zatiaľ poslednom queste od Tralla, Farewell for now. Takže on nám v tomto queste nás posiela teda, aby sme sa porozprávali so Sassy Hardrangeovou vo Wild Overlooku. Ako môžete vidieť, tak Sassy je hneď tu na boku. Všetci goblini sú tu nejak nastúpení, ako keby ich išli niekam vyslať. Takže u Sassy odovzdáme quest Farewell for now a ona nám dá aj ďalší quest Up, Up and Away. Takže tento quest asi bude znamenať jednoduchú vec z toho názvu Up, Up and Away. To znamená, že asi vyletíme niekde a vlastne odídeme. Ako môžete vidieť, tak tu je Rocket Sling, je to nejaká raketa, do ktorej máme navstúpiť a tak sa máme zachrániť. Takže to isté presne spravíme. Necháme sa odpáliť a vidíte, že letíme niekde na úplne druhú stranu ostrova. My sme boli na tomto malinkom a teraz sa snažíme dostať na túto druhú stranu. Takže takto sme vlastne prežili. A tento questík odovzdáme u Formana Dampuika, ktorý sa zachránil tiež. Dostanem 65 experience pointov a dá nám znovu ďalší quest It's a town in a box. Ja ho vezmem, pretože to bude pravdepodobne niečo veľmi jednoduché a ako aj vidíte, tak tunak sa to volá, že town in a box set off, takže musíme asi otvoriť mestečko v boxe alebo v krabici, takže asi keď toto zatlačím, tak by sa nám malo rozprestieť celé mesto. Oh, ako môžete vidieť, tak nás to vyhodilo do vzduchu. A rátam s tým, že keď tam dopadneme, tak tam už bude mestečko, náš nejaký basecamp. No presne tak to aj je. Letíme dole, dole, dole. A padáme. Takže už tu máme mestečko a na budúce sa uvidíme pri ďalšom queste. Tento ešte odovzdáme. It's a town in a box, dostaneme 65 experience pointov a na budúce sa vidíme pri ďalších questoch z tejto novej lokácie a uvidíme sa pri ďalšom queste s názvom Hobart Needs You. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na budúce. Čaute!